Príjemný dobrý deň a vítajte v novom čísle relácie S vami a pre vás, v ktorej sa kamarátime už 261. krát a je tu aj predposledný mesiac v roku. November, ktorý je 11. mesiac v gregoriánskom kalendári, pôvodne to bol 9. mesiac v 10-mesačnom kalendári, lebo po latinsky novem znamená 9. Existuje tiež poetický názov listopad, čo je november po česky a v nárečiach názov studeň. Tento november si ešte užijeme aj slnkom. Meteorológovia predvídajú ešte pekné slnečné dni a príjemné denné teploty. My vám želáme príjemné chvíle pri sledovaní našej a vašej relácie, v ktorej dnes pozornosť venujeme ľudovej piesni, významnej udalosti pre Slovenskú evanjelickú cirkev, teda reformácii, a jednému sviatku, ktorý sa k nám dostáva zo západu, Halloweenu. Pred dvomi týždňami sme v štúdiu mali víťazku a vícevíťazku festivalu Rozospievaný sriem. Dnes je s nami víťazka festivalu Rozpievané klenoty. Áno, je to staropazovčanka Maja Gedeľovská. Maja, vítam ťa a gratulujem. Ďakujem. A s nami je aj Majina nacvičovateľka, pani Ružena Červenská, ktorú všetci až podnes aj naďalej oslovujeme zo súdružka. Vítam aj vás. Ďakujem. Maja, bola si na festivale v Kovačici minulý víkend a je zaujímavé, že to bola tvoja prvá a zároveň posledná účasť, pretože si osmáčka a veľmi úspešná. Prvé miesto v silnej konkurencii, počujem. Áno, bola to silná konkurencia, boli tam deti z celej Vojvodiny, závodili sa v speve ľudových piesní, znamená zo všetkých oblastí. Ja som naozaj rada, že sa mi podarilo tak dobre zaspievať aj získať to prvé miesto. Ty si vlastne zvíťazila v tej staršej vekovej kategórii, kde bola až 13, dá sa mi spevákov, kým v mladšej vekovej bolo menej. Áno, v mladšej vekovej bolo 7 spevákov, staršej bolo 13. Nebrala som ich vôbec ako konkurenciu, a keď som aj išla tam, išla som s tým cieľom, aby som spoznala všetky tie deti, ktoré tam budú, a naozaj som sa skamarátila z pár ich. Sú výnimočné deti, naozaj výnimočne spievajú a príjemne som sa prekvapila, keď som zistila, že som práve ja tá, ktorá získala to prvé miesto. Súdružka, vy ste Maju aj nacvičovali, ale boli ste aj v odbornej porote. Áno, bola som vedúca tej porote, veľmi nešikovná úloha, ako to bolo aj v Lúgu, kde som bola tiež. Myslím, lebo byť členom poroty je závažná vec, lebo každú chybičku musíme brať do ohľadu. Ešte pohotové tu na tomto vojvodinskom festivále, kde sme každú pieseň známkovali a potom sa tie body, traja sme boli, všetky spočítali a tu sme dostali víťaza. Mne ona bola favorit, normálna vec, aj naozaj veľmi pekne odpievala. Ešte musím podotknúť, že čo sa nám stalo na probe. Pavel Tomáš, vedúci hudby, povedal, že vraj, skete som našla túto pieseň. A ja hovorím, reku, u nás Pazove ešte je to Naftalím, tak z Naftalínu. A musím povedať, že naozaj je to stará pieseň. A ktoré piesne si spievala? Mala som ja len jedného frajera. Uh-huh. Mala som ja len jedného frajera. A pamätám sa Marku Šagovu, keď 16-ročná ju spievala v Petrovci, touto príležitosťou ju naozaj aj pozdravujem, lebo teraz konečne už sa našla speváčka, ktorá to naozaj dobre vedela odspievať, a to bola práve Maja. Lebo nebola ona favoritom len môj, ale bola favoritom aj ostatných dvoch členov poroty. Takže naozaj musím byť spokojná. Maja má už vypestovaný hlas. Pred nástupom má trému, ale takú zdravú trému, ktorú ja naozaj pozdravujem. Ale keď vyjde na javisko, vtedy za ňu neexistuje nikto, len tá pieseň. Takže ona to zo srdca pekne pre seba odspievala. Vôbec nevidelo sa, že spievala ona publiky, ale duša jej spievala. A má naozaj fantastický anielský hlas. A ktorá bola tá druhá pieseň? Čo sa svete deje, vlastne s tou piesňou sa dá povedať, že som aj zvíťazila. Skúsenosti máš, vydáme ťa na javisko aj ako tanečničku, aj ako solo spevačku, tiež si hrala a spievala aj v muzikale Eny.
som, čo mi veľmi znamenalo, hlavne čo sa týka tej trémy, keďže tam bola odborníčka, profesorka Andrea Dvornická-Machová, ktorá mi dávala rôzne rady, ako sa zbaviť tej trémy. Vlastne nie zbaviť, ale ako spraviť to, aby si iní nevšimli, že ja mám tú trému, takže to mi veľa pomohlo. A keďže som tak viackrát vystupovala, alebo hrala aj v divadle, naučila som sa už ovládať tú trému, takže myslím si, že preto iní majú dojem, že ja tú trému nemám, a myslím si, že je to veľmi dôležité pre speváka aj pre tých, ktorí ho pozorujú. A kedy si vlastne tak solo začala spievať, že najmä túto ľudovú pieseň? Ľudovú pieseň nespievam dlho, je menej ako rok. Ale doma veľmi veľa spievam ľudové piesne, hlavne so starými rodičmi. Maja je jedna z tých, ktorí budú pokračovať určite v tom, čo vy dnes robíte. To je zachovávanie tých autentických pazúských piesní. Musím povedať, že aj táto druhá speváčka, Mária Folčanová, veľmi pekne si odspievala a tiež takú z Naftalínu by povedala prvú pieseň. Takže fakticky ja som aj pozdravila celé obecenstvo tam v Kovačici a som poprosila rodičov, aj nacvičovateľov, aby išli k starým rodičom a prarodičom, aby naozaj hľadali tie pôvodné piesne, lebo sa mi zdá, že už teraz voľako modernizujeme ten ľudový melos, že už tie ľudové piesne, tak rečeno, ani nevieme, kto sa do toho rozumie, ktoré sú zo Slovenska, ktoré sú z Dolnej zemi, a ja by som len predsa len radila, aby sme sa my držali našej pôvodnosti, našich koreňov tu na domácich, dolnozemských. Aj musím povedať, že všetci speváci veľmi pekne odspievali to našou krásnou, rídzou, dolnozemskou slovenčinou. Takže som naozaj hrdá na nich. Tá pazovská pieseň je taká špecifická, má tie také ozdoby. Aj minule, keď mi tu boli víťazky festivalu Rozospievaný sriem, sme sa práve o tom rozprávali, že je orchestrom, ktoré nie sú starej Pazovi ťažko vlastne zahrať tie naše piesne. No už teraz si oni zvykli už na naše piesne. Ja hovorím, že sme mi taká oáza slovenských ľudových piesní, stará Pazova. Ale to bolo vtedy, keď ešte komunikácie neboli také rozvité. A teraz už vidím, že tie staropazovské piesne už teraz sa prenikli po celej Vojvodine. Že teraz už všetci ich spievajú, ale normálne inakším nápevom. A my máme ten originálny nápev, ktorý už aj pazovskí speváci vyhýbajú. A ja neviem prečo. Myslím si, že naozaj tie trillery by bolo na čím zachovať. Maja spieva tak? Áno, s trillerami pekne, tú druhú nie, lebo tá druhá je nie z Pazovy pieseň, ale tu mala som ja Lemedného frajera, odspievala naozaj tak, ako to má sa odspievať. Si možno z hudobnej rodiny? Nie som z hudobnej rodiny, teda všetci rada počúvajú hudbu, aj spievajú, ale neznie to voľako. No ja by som povedala, že tu sa veľmi mýli, lebo jej deda veľmi dobre spieva. Teda preci je, že si po niekom zdedila. Možno dobre spieva, ale nikdy netúžil potom, aby sa nejako exponoval. Verejne. Áno. Spievala si teda aj v tom muzikále, ako som povedala, spievaš ľudovú pieseň. Dá sa nejak porovnať tie dva hudobné žánre? Dajú sa porovnať, a to iba tak, že aj jeden, aj druhý sú veľmi ťažké na svoj spôsob, aj špecifické, aj keď sú rozličné, každému z nich venujem veľa pozornosti a lásky. Teraz sme orientovaní všetci na tú ľudovú hudbu, čo sa týka muzikálu, to sa už skončilo. Asi nebudeme toľko čas toho viacej predvádzať, ale teraz sme orientovaní na túto ľudovú hudbu a jedno i druhé je náročné, ale sa vždy oplatí, keď sa snažíme. Zdá sa mi, že si účinkovala aj na Mini Tidy Feste skôr. Som. Asi 4-krát som účinkovala na Mini Tidy Feste.
To bola pre mňa veľká zábava, hlavne preto, lebo okolo mňa bolo veľmi veľa detí, aj z iných osad, aj z mojej školy, aj chor, aj vynikajúca nacvičovateľka, takže sme sa naozaj pobavili, čo sa týka toho Minitiny Festu. Prvý raz a druhý raz, keď som vystupovala na Minitiny Feste, som nič nezískala, ale už potom to išlo na lepšie a získala som niektoré z cien, takže ma to potešilo a preto aj teraz, keď som išla na tie rozospievané klenoty, neočakávala som veľa od toho, že niečo získam v tom zmysle, ale som išla, aby som sa pobavila, aby som získala nejakú skúsenosť, keďže to nová skúsenosť, keby som chcela pokračovať v takejto robote, ako ktorou sa zaoberá aj súdružka vlastne. Dostala som aj rady, čiže poradili mi. Videla som, ako to všetko prebieha tam, aký je princíp, aké je známkovanie, aj čo sa cení. Môže jeden spevák rovnako dobre spievať aj tú zábavnú ľudovú hudbu? Pieseň nemá hranice. To sa môže všetko, aj operská, až opera sa môže spievať. Myslím, pieseň, kto je dobrý v speve, ten si môže dovoliť rôzne žánry odspievať. A Maja je práve taká. Teraz napríklad ja ju chcem prihlásiť za jarné stretnutie, aby spievala, ako čo mi spievala Bzovská, bez prievodu, lebo to je pôvodné spievanie. Vole, kedy sa spievalo na ulici, bez prievodu, dievčence išli z tanca a spievali. Takže ona túto pieseň, práve túto pieseň mala som ja Lemedního frajera, s tou piesňou by som ju prihlásila na jarné stretnutie a verím, že ma neoklame. To bude asi prvá taká skúsenosť, že bez hudobného sprievodu. Bude, áno, samým tým, že je to ľudová pieseň, ale myslím si, že bude oveľa lepšie ako s tou hudbou, keďže bude mať viac možností ja niečo improvizovať alebo niečo tomu podobné. Takže sa veľmi teším na tie jarné stretnutia a samozrejme, že mi je cťou, že takú starú pieseň môžem zaspievať na ten ozajstný pazovský spôsob. Maja je teda jedna z tých, ktorá bude zachovávať pazovskú pieseň. Koľko ešte máme takých spevákov? Mladých. Málo, takých málo, ale vždy sa niekto narodí, čo sa hovorí. Napríklad zaujímavé sú tie deti, že napríklad vôbec ani nevidím, ja keď tančia, že oni dobre spievajú, tá dobre, ale nechce spievať, bojí sa, alebo čo ja viem. Ale zaujímavé, že potom naraz sa to stane, ako áno, že naraz len počala spievať. A aj táto Mária isto nespievala nikdy. Ona teraz prvýkrát bola. Ale keď počala spievať, to sa videlo, že má kvalitu. A z takej kvality sa môže naozaj dostať jeden dobrý spevák. Mne je cieľ ešte, kým robím s týmto tancom. A musím povedať, že už to bude to výročia, počína s vami 60. výročia, ako som počala dávať svoje prvé choreografie. Tu na Belehrade a potom čak tu na Pazove ďalej, že je to strašný vek. No ale mám skúsenosť s tými spevákmi, že naozaj Pazova je specifická a myslím si, že Pazova si aj zaslúhuje vždy, aby mala určitý si, nie teraz prvé miesto, ale aby mala, aby ako pôvodnosť bola vždy odmenená. Okrem so spevákmi robíte aj s orchestrom. Môžeme teraz pri tejto príležitosti aj zahlásiť jednu peknú udalosť, a to je premiéra CD-čka. Áno, to bude na pondelok, práve teraz pondelok, 7. o 7. hodine večer vo VHB klube. Naozaj tí chlapci ma oduševili, oni počali v škole, vús, boli štyria, potom sme ich pozbierkali, teraz sa deviati, držia sa pospolu, dve dievčence, ja ho volám ich princézy, oni spolu s nimi pekne spievajú a Maja je niekedy spevák, ona spieva s nima, takže naozaj sa mi zdá, že to CD-čko bude jedno veľmi pekné prekvapenie, lebo tak spievajú, myslím aj hrajú, že
staropazovske pjesnje, nije tu nejaka kvalita, ale to Janko Šašov chcel, aby ih nahral, aby mali pamiatku, ke boli taki mali, ako spievali, ako hrali, aby potom pozdejšie sa zdokonaľovali a mali viacej, myslím, boli praví hudobníci. To je teda na podielok v klube VHV a potom 19. nás očakáva výročný koncert. Áno, výročný koncert, kde budú účinkovať všetky tri skupiny a musím povedať, že sa nám toľko nazbieralo malých detí, že teraz asi budeme musieť oformovať aj štvrtú skupinu tých malých detí, troročných, 4-5-ročných, lebo chodia aj rodičia sa oduševnení, takže hlavne, že sa naozaj robí. A čo je najdôležitejšie? Práve teraz máme orchester. My sme vždy boli tu handicapovaní, že sme nemali orchester. Napríklad teraz toho roku, my keď sme boli na Vojvodinskom závodení, naši dostali rídze zlato, lebo 94 body dostali iba tí, čo sú už koreografi a čo sú odborníci zamestnaní. A my takíto amatéri s takými detskými orchestrom, ktorý sme my sami na tých próbách ja s Katkou Šašovou nacvičovali, že získali toľko bodov, maximum bodov a naozaj sa pripojili ku tomu kvalitnému tancu aj získali to zlato. Maja, budeme ťa počuť aj na pondelok na tej promocii? Áno, zaspievam jednu pieseň. Samozrejme som hrdá na mojich spolužiakov a kamarátov a prídem ich podporiť aj zaspievam jednu pieseň s nimi. A potom pravdepodobne aj na tom večerku výročnom. Áno, aj na večerku. Chystáme sa už. Ďakujem vám obom a ja ešte raz gratulujem a pravda, že gratulujem aj vám k tomuto majmu úspechu, lebo spolu s vami sa k nemu aj dostala určite. Ľahko mi bolo s ňou robiť, lebo ona ma už je rozpievaná. Takže jej bolo na čím iba raz, dva raz povedať, aby to urobila. Ale sme mi mali proby bez sprievodu, takže to je jej plus, že ona naozaj chce spievať bez sprievodu a potom tu veľa krajšie doznie. Takže by som chcela, aby aj tak pokračovala. Aj tak, aj všetky žánre nech spieva. Nech sa vám darí obom. Ďakujem ešte raz. A kým čakáme, aby sme majú počuli aj naživo, teda už na pondelok budeme mať tú príležitosť. Teraz počúvame, ako Maja spievala na jednom z večierkov v Starej Pazove. Yeah.
Na piatok sa pre Slovákov začína ešte jeden opravdový ľudový sviatok, stretnutie v pivnickom poli. Staré skrine sa znovu do Korán pootvárajú, oprášia sa zabudnuté notové zápisy. Nie jeden milovník slovenskej ľudovej hudby netrpezlivo očakáva, čo nového nám prinesie ďalší ročník festivalu Stretnutie v pivnickom poli. Festival solistov slovenských pôvodných ľudových piesní Stretnutie v pivnickom poli viac ako polstoročia každoročne víta už osvedčených spevákov, ale aj početných debutantov zo všetkých častí Vojvodiny. V posledných rokoch na festivale sa zúčastnili aj speváci zo zahraničia, vďaka čomu festival nadobudol medzinárodný charakter. O tom, čo všetko pripravili na nadchádzajúci 51. festival, prezradil nám organizátor. Musím zdôrazniť, že sme už dávno na takýto spôsob nepripravovali stretnutie v pivnickom poli. Za veľmi krátky čas sa snažíme, aby sme ten 51. ročník, o ktorom sa opytovali na minulom si jubilujúcom 50. stretnutí po ukončení, že a čo bude poza 50-ky. Moja odpoveď bola, že bude 51. Kedy bude, tedy som nesmel licitovať, ale myslím, že som aj dobre aj spravil. Festival Stretnutie v pivnickom poli tohto roku bude prebiehať v dňoch 11. až 13. novembra. Termín festivalu sa posunul najmä kvôli finančným prostriedkom, avšak záujem mladých o ľudové pesničky a spev neklesá. Môžem vám povedať to, že mňa prekvapilo všade, kde som sa nachádzal, alebo kde, a dosť som mal aktivít, nie v pivnici. Všetci sa opytovali, kedy budú prihlášky. My prihlášky máme už pripravené, vlastne výzvy máme pripravené koncom augusta mesiaca, ale že sme ešte nevedeli tú našu finančnú konštrukciu, ako vyzerá, ja som posúval deň, kedy zašleme výzvy a záujem zatiaľ je pozitívny. Očakávam ponad 20 spevákov. Robil som si záznamy tých, ktorých mám. Prišiel som po takú moju kalkuláciu na takých 25-27 spevákov. Ja budem spokojný, keď budú 20. Na 51. ročníku obecenstvu svoje spevácke vlohy predstavia aj speváci zo zahraničia, a to z Chorvátska. Avšak očakáva sa aj odozva Slovákov z Maďarska a Rumunska. A ja ani neviem, kedy je festival. No ale chodíme, obchádzame ale zábavy vyše. Posle programu. Pokým bol v januári festival, tedy sme vedeli presne ostatný víkend. Január je teraz už neviem, je aj v jeseň, aj na jar, aj... Takže neviem presne, kedy je festival. Ja nechodím, mne syn zomrel, ja smútim, ja som za festival, neni. Nie. A skore ste chodili? Skore som chodila, keď som mala 30-40 rokov. Tedy som chodila, a odtedy huja. Viete, dobre, že sa chystáme. Slováci, ako by sme sedeli, to je naša tradícia, Pivnickom poli festival. Budeme sa snažiť, aby... Všetko, čo nás trápi v samotnej organizácii, aby sa to na javisku nevidelo. Musím povedať, že to, že som povedal na počiatku, že som takto nikdy nerobili festival, nie že nikdy, veľmi dávno. Šetríme všade, kde sa dá. Na orchestri šetriť nebudeme. Bude 13-člený orchester, takže tu sa nemáme čoho báť. Ozvučenie, osvetlenie máme už zabezpečené. Ja sa nazdám, že toho 14. budeme všetci spokojní. Dúfajme, že všetci speváci, ktorí onedlho prídu do pivnice, svojou účasťou pozdvihnú úroveň festivalu, preukážu vysokú kvalitu prednesu, aby odborná porota mala neľahkú úlohu zvoliť tých najlepších.
Či chceme alebo nie, vplyv západnej kultúry sa v našich krajoch prejavuje aj tým, že preberáme jej zvyky a tradície. Jeseň sa končí, postupne sa k nám vkráda aj zima. Koniec októbra už aj u nás patrí Halloween. Nie je to sviatok z našich končín a predsa sa mu dostáva množstvo pozornosti. Halloween už dávno prekročil hranice a tisne sa do každej krajiny, do ktorej ho pustia. Niektorí stále kričia nie a radšej by ho vymazali z kalendárov. No koniec októbra už aj u nás patrí Halloweenu. Pôvodný názov Halloween v doslovnom preklade znamená predvečer všetkých svätých. Oslavujú ho predovšetkým deti oblečené v kostýmoch, ktoré koledujú a navštevujú susedov. Vyparádení do rôznorodých kostýmov, žiaci školy Janka Čmelíka si tento strašidelný večer užili v škole, pri stlmenom svetle, no tentoraz bez tekvíc, ktoré patria k Halloweenu. Bola to, ako ju nazvali, noc pod maskami. Tento dedo starý, koľko má rokov? Nepočítam, po 60. Dedo, a vy kde bývate? Tu za uhlom. A vy ste do tejto školy chodievali? Voľa kedy. Ale dneska, ako pán Boh dá. A bývali takéto maškarné plesy, keď ste vy boli žiakom? Ni. Deti sa hrali pekne na ulici. Ak si našli paličky, oni alebo voľa čo kresli na zemi, alebo sa, tak, ako sa vraví, mačovali. A títo dvaja bratia bezdomovci, kde sa túlajú? Po Pazove. Ako nažívate? Hľadáme po kantách jedenia chleba aj tak. Aký je život bezdomovcov? Taký, nebaž pekný. Ťažký je, ale aj zábavný. A v skutočnosti bratia bezdomovci sú? Ja som Tamara Ďurčíková, aj Lea Bakova. Ako ste vy dve prišli na ideu práve takto sa maskovať? Nemali sme druhú ideu. Ale táto dopadla celkom dobre, vidím, a aj šaty neboli problém. Neboli. Boli také staré dedové šaty, alebo ockové, také. Aj to sme vezli a sme sa maskovali. Stretli sme tam aj grécku kráľovnú Nefertity. To bola egyptská kráľovna a bola najkrajšia od všetkých kráľovnú. A ako sa ti pozdáva byť kráľovnou? Pa, super. A ináč, kráľovna je vlastným menom? Nefertit. Jana Varecová. Pravda, že aká by to zábava bola bez klovna? Ja som aj takto smiešný, takže myslím, že mi dobre stojí, že by som bol klovn. Teda klovn musí byť smiešný, musí byť zabávať druhých. Áno. Tebe sa to darí? Áno. Ty si taký malý šašo v triede? Paže nisom, ale viem zabávať. A tento klaun sa volá ako? Boris. Boris Kižgec. Stretávame tu aj jedného huligána. Dobrý deň, dobrú noc, dobrý večer. Čo robí huligán na tomto maškarnom plese? Rozbíja auto a aj kradne auto. Aj bicykl. A huligán je vlastne kto? Denisar. Ale Denis je iba na tomto maškarnom plese huligán, ináč nie je. Možno je. Stretávame tu aj jedno strašidlo. Je to strašné strašidlo? Áno. Nejak. Prečo si sa rozhodol byť práve strašidlo? Čia ideja bola? Mamina. A ako sa ti pozdáva byť strašidlo? A dobrá. Sa ťa zľakli kamaráti, keď ťa videli? Áno. Zľakli sa. A strašidlo je vlastne? Vlastným menom? Dávid Očovej. Bolo zaujímavé vidieť, čo dokáže stvárniť detská fantázia. Po kostýmovej révii nasledovali hry. Siedmáci a osmáci súťažili v kvíze, piatáci a šiestáci v tímových hrách.
Prve novembrove dni sav Kisanči začali v duhu umenja. V poradí štvrté bienále kisanštkých akademických výtvarných a úžitkových umelcov uskutočnilo sa v galérii Slovenského národného divadla a boli tam aj Pazovčania. Kisáč je dedina, v ktorej žijú kreatívni a umelecky nadaní občania. Spektrum tvorby, už či ochotníckej alebo profesionálnej, je široké a pozoruhodné. Vzhľadom na počet obyvateľov je tu nadpriemerne aj akademických výtvarných a užitkových umelcov. Cieľ je nielen si pozrieť vernisáž, ale pobaviť sa, porozprávať sa s umelcami. Každý, preto sme tu, aby každý vysvetlil abonentovi toho výtvarného umenia, čo chcel povedať s tým obrazom. Na ten spôsob sa ľudia spájajú a myslím si, že je to asi najskvelejšie, čo sa stáva na bienále. Štvrté bienále kisárskych akademických výtvarných a užitkových umelcov ponúklo všetky frekventované druhy umenia. Olejomaľby, maľby akrylovými farbami, grafiky, fotografie, ilustrácie, kresbu. Sú tu maliari, ktorí sa zaoberajú figuráciou, teda na ich maľbách rozpoznávame, čiže na ich maľbách sa reflektuje naša empirická skutočnosť. A z druhej strany máme tu maliarov, ktorí vytvárajú paralelný, abstraktný svet, svet umenia, ktorý hovorí čírym výtvarným jazykom. Okrem toho sú tu, hovoril som, aj užitkoví umelci, ktorí musia pridbať okrem estetických kritérií aj na funkčnosť ich tvorby, čiže ich tvorba je vo funkcii niečoho iného, čo nepatrí do sféry estetiky. Že bienále, tak predstavujeme to, čo sme robili ostatné dva roky čak. No, ja som najviac robil na vývoji 3D modelov pre počítačové hry. No, tak jednu reprezentatívnu vec som tu teraz vyložil. Hrám sa s tými stromami, ktoré rozmiestnili do rôznych ploch a už aby to neboli také malé obrazy, tak som priniesol jen trochu väčší, aby sa videlo, že vlastne to bola tak ako tá stylizovaná krajinka, potom z nej vyberám také časti a robím na menší formát a potom to sa troška možno viac zjavuje a približuje sa k nejakej abstrakcii. No je to ešte realistická krajinka, je tam strom, dá sa vidieť, čo je to, ale sfarebne je to už celkom niečo iné. Predstavujú, ako by som to povedala, najjednoduchšie ako prázdnotu. V dnešnej dobe dá sa povedať, lebo vlastne mám pocit, že sa čím viac mladých zatvárajú do svojich izieb, pred svoje počítače a fungujú tam svojím tým ako keby životom. Nekomunikujú s inými ľuďmi. Takže reagujem na tú tému a byť ako konštrukcia bytu a vlastne čo sa deje v tom byte. V galérii si svoje miesto našli aj umelecké prejavy Márie Gaškovej, Michala Ďurovku, Ľubky Ergovej, Viery Fajnovičovej Súdijovej, Milana Súdiho, Kataríny Gaškovej a Márie Zdenky Madackej. Okrem s bohatou tvorbou kisárskych umelcov, návštevníci mali príležitosť sa zoznámiť aj s dielami akademického grafika Pavla Popa, hostia tohto ročného bienále. Máme veľké formáty z tohto cyklu, to je jeden cyklus veľký umelci a ich diela. Tak vždy je umelec, no aj nejaký detail z jeho tvorbe. A jeho portrét je na každom obraze, vlastne kresbe. Osobitné miesto na bienále si zaslúžili aj akropisy Nenada Leskovca, akademického grafika, ktorého žiaľ zákerná choroba začiatkom roka obrala o život. Leskovac v srdciach Kisáčanov zostane nielen ako výnimočný umelec, ale predovšetkým ako človek, ktorý im nezištne a bezpodmienečne pomáhal na poli kultúrnom. V galérii SND bol členom od jej založenia. Veľmi podporoval činnosť, vypracoval aj odznak galérie, ktorý dodnes používame. Tiež bol od začiatku členom umeleckej rady.
a učinkoval na každom bienále doteraz. Aj vždy, keď boli výstavy, bol ochotný pomôcť, čo bolo treba. A veľmi zostane v pamäti aj to, že v kultúrno-informačnom stredisku zanechal pečať, keď ide o dizajnovanie propagačných materiálov, plagátov, tiež odznakov všetkých odbočiek. A samozrejme aj v Novom Sade bol veľmi aktívny, zúčastňoval sa na výstavách, mnohokrát bol odmeňovaný, teda bude nám veľmi chýbať. Štvrté bienále kysarských akademických, výtvarných a užitkových umelcov galériu SND prezlieklo do pestrosti umeleckého vyjadrenia 13 autorov. V takomto ruchu bude kysarská galéria do konca novembra. Pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatkom a k meninám. Médius, stredisko dobrého nákupu. Koncom októbra, začiatkom novembra svetia evanjelickí kresťania niekoľko sviatkov. 31. októbra, sviatok pamiatky reformácie, keď si pripomínajú 31. október 1517, keď doktor Martin Luther na dvere zámockého chrámu v nemeckom Wittenbergu pribil 95 výpovedí proti predávaniu odpustkov a neporiadkom vo vtedajšej cirkvi. 1. novembra je sviatkom všech svätých a 2. novembra pamiatka zosnulých v náboženskej časti o reformácii. V predposledný októbrový deň a v ústretí 31. októbru, dňu, keď sme si pripomenuli 499. výročie začiatku reformácie, v slovenskom evanjelickom kostole v Starej Pazove bol reformačný koncert. Pripravil ho spevokol z pivnice a pazovský zbor Tília. Piesňami a recitálom hostia z pivnice pripomenuli na 31. október roku 1517, keď doktor Martin Luther na dvere zámockého chrámu vo Wittenbergu vyvesil 95 téz proti predávaniu odpustkov a ostatným nemravnostiam vtedy v katolíckej cirkvi. Odpustkov a proti búdom v cirkvi.
Luterove výpovede sa veľmi rýchlo rozšírili po Nemecku aj po celej Európe. Bolo to Božie dielo, ktorým Pán Ježiš Kristus postavil cirkev slávnu, bez poškvrny, bez vrásky a bez čohokoľvek podobného, ale aby bola svätá a bez úhony. Aké sú hlavné reformačné zásady? Prameňom viery a pravidlom života je slovo Božie obsiahnuté v písme svätom, ospravedlnenie hriešníka samovierou z Božej milosti Ježišovi Kristovi. Prijímanie večere Pánovej pod obojakým spôsobom a materinská reč na službách Božích. Niektoré z týchto zásad prenikli do oblasti aj mimo evanjelickej cirkvi. V našej cirkvi sa na pamiatku reformácie používajú priliehavé texty, napríklad Žalm 46, na základe ktorého doktor Martin Luther zložil našu evanjelickú hymnu Hrad prepevný. Máme ju v evanjelickom spevníku ako pieseň číslo 263. Reformácia neznamená založenie novej cirkvi, ale očistenie a obnovenie cirkvi na základe apoštolov a prorokov, pričom uholným kameňom je sám Ježiš Kristus, na ktorom každé stavanie príslušne pospájane rastie v kráľa svätý Pána. Hľadajú východ z klamu. Písmená svietia ako blesk, slová sú ako meče. Rúca sa starý oltár rozlí, potokom pravda tečie. Prúd zaplavuje národy, nový hlas vanie svetom. Na jeseň miesto chryzantém zem skvitla novým kvetom. Luterov hlas je ako plam, zachvátí srdcia i pália sa zvetrelé domy, nie si predstujú z dum. I dnes je, treba zosnať stať a vítať nové ráno. Milosťou Božou hriechu moc prekonať s Kristom Pánom. Luterov prst mierí na kríž, on je spásonosný cieľ. Kristus je alfou, omegou, aj Martin za ním šiel. Otče,
programe sa striedali piesne a recitácie, ktoré spolu so zborom nacvičila dirigentka Anka Stojnevovová a v spolupráci so zborovým farárom Jánom Zahorcom, ktorý bol autorom programu. Všetci pracujeme ako jeden tím, pracujeme spolu. Každý má svoju úlohu a každý je potrebný v tom spevokole. Je to moja úloha, aby som pripravil tie organizačné veci, lebo my sa stretávame v zborovej miestnosti na fare. Takže ja to pociťujem ako nie že povinnosť, ale takú proste radosnú službu, ktorú môžem preukázať tomu spevokolu a vôbec cirkevnému zboru. A potom každý pridá svoj diel a všetkých nás to posúva dopredu. To si myslím, že je veľmi dôležité, že by sme seba videli v tom ako jednu súčasť takého tela, ktoré sa menuje spevokol, že sme jednotlivé hlasy, že máme svoju úlohu a keď chceme vydať peknú pieseň, tak musíme počúvať jeden druhého a vydať to zo seba. Takže spev je tímová práca, je to aj po tej organizačnej stránke, aj vôbec. Ako je to niečo, čo patrí k sebe a je to prejav duchovného života. Pán Zahorec bol spokojný s vystúpením v Starej Pazove. Náš cieľ ani nie je, aby sme my seba prezentovali a svoju prácu, ale aby sme oslovili aj domácich a aby sme spoločne pracovali na nácviku piesni a jedni druhých motivovali, aby sme sa zlepšovali proste. A jedni aj druhí a viem, že sa zase niekde stretneme. Stretli sme sa aj v Bekešskej Čabe, stretli sme sa aj predtým na stretnutí spevokolov a bude ďalšia príležitosť, kde sa stretneme. Verím, že teraz najbližšie v pivnici. V dejinách cirkvi a stredovekej Európy reformácia mala za následok vznik protestantských cirkví a medzi tri tradičné reformačné v Srbsku patrí aj slovenská evanjelická habsburského vierovyznania. Nie iba na cirkev. Udalosť, ktorú pohol vtedy augustínsky mních, nechala následky reformácia aj na rozvoj spoločenský a kultúrny. Totiž Martin Luther bol mienky okrem iného, že každý človek má právo čítať Bibliu vo svojom materinskom jazyku a v západnom svete bol to začiatok prekladania svätého písma z latinčiny do iných jazykov. Zásady doktora Martina Lutera sú aktuálne aj dnes. Spočívajú v tom, že každý človek má právo na základné veci v živote z náboženského, ekonomického a ekologického uhla. O rok bude oslava jubilea 500 ročí reformácie a do tej sa zapojí aj Slovenská evanjelická cirkev augsburského vierovyznania v Starej Pazove. Yeah.
Čas lečí jako bláznivý, ja nechytím ho ani vy, spieva Karel Gott. A ozaj je to tak. Stále zápasíme s časom. Niekedy chceme vrátiť čas, zažiť tie zážitky ešte raz, niektoré aj napraviť. No nedá sa to. To, čo môžeme, môžeme si ten čas, ktorý máme, užiť čo najlepšie. Práve to vám prajeme v toto nedeľné popoludnie. Odýchnite si, načerpajte sily na nový pracovný týždeň, na konci ktorého vás znovu očakávame v relácii S vami a pre vás. Dovidenia a všetko dobré.